Takže asi začneme. Ja by som vás chcel privítať na druhom bloku minikonferencie. V druhom bloku budeme mať dva o niečo kratšie vstupy. Ja na tému sny v západnej ezoternej tradícii a potom bude mať ďalšiu prednášku, bude mať Ota na tému astrál. Začal by som asi tým, aby sme objasnili trošku pojem, čo je to vlastne západná ezoterná tradícia. Pokiaľ si pojem západná ezoterná tradícia rozložíme, tak západná znamená to, že sa vyvíjala na západe, tým myslíme Európu a v dnešnej dobe v podstate do tejto oblasti dávame aj Severnú Ameriku. Ezoterná znamená, že vedenie, ktoré bolo možné získať, alebo aj v dnešnej dobe v podstate je možné získať len v úzkej skupine ľudí, ktorí sú zasvetení alebo mimoriadne vzdelaní, ktorí sa proste tejto veci venujú. A je to niečo vnútorné, není to niečo, čo by bolo bežne dostupné. Dnes sa skôr pojem ezoterná používa skôr na označenie mystického poznania a praxe, ale prenesene by sa ezoterné dalo uplatniť aj na vnemia alebo znalosti. Tradícia je súbor zvykov, pravidiel alebo učenia odovzdávaný písomnou alebo ústnou formou. Západná ezoterná tradícia vychádza z myšlienok hermetizmu, novoplatonizmu. Nezanedbateľnou súčasťou je aj kresťanstvo, aj keď to nie je vždy úplne priznávané. V podstate historicky ja by som sa zameral len na dve obdobia. Na obdobie renesancie a potom na obdobie konca 19. a 20. storočia. Pretože to si myslím, že boli také ako najsilnejšie impulzy a historicky dostupné informácie pre západnú ezoternú tradíciu. Na začiatok by som spomenul z toho renesančného obdobia Ficína, Pico della Mirandolu alebo Johannesa Rochlina. Títo ľudia sa zaslúžili z veľkej časti o popularizáciu a preklad hermetických textov, ktoré vtedy neboli do tej doby úplne dostupné. Postavili v podstate aj základy toho, čo dnes poznáme pod pojmom hermetická kabala alebo eventuálne kresťanská kabala. Ich myšlienky ďalej rozvíjal Agrippa vo svojom diele Okultná filozofia. Ku tomuto dielu ja sa potom ešte neskôr vrátim v podstate v rámci samotných snov. Ďalšie meno napríklad, ktoré by som spomenul, tak bol Giordano Bruno, ktorý bol nielen vedec, ale veľmi zásadne sa v podstate aj zaslúžil o vznik tej západnej tradície ezoternej. Ďalšími osobnostiami, ktorých by som spomenul, napríklad Paracelsus, Jakob Böhme, z anglických autorov John Dee, Robert Flatt, Roger Bacon. V podstate po ukončení renesancie, respektíve ku koncu renesancie sa začalo niekedy v období 16. a 17. storočia sa západná ezoterná tradícia presunula skôr do rôznych rozekruciánskych krúžkov, slobodomurárskych lóží, ktoré sa rozvíjali najmä vo Francúzsku, v Nemecku a v Anglicku. V podstate do obdobia renesancie a ešte aj v rámci obdobia renesancie bolo gro duchovných problémov a záležitostí riešených hlavne v náboženstve. V podstate sa jedná o to, že keď mal človek nejaký vnútorný problém, keď potreboval niečo rozriešiť, niečo, čo sa týkalo morálky a podobne, tak išiel skôr cez to náboženstvo, než cez tú mágiu, cez ten okultizmus. Mágia v podstate slúžila hlavne ako demonštrácia rôznych duchovných a metafyzických zákonov na praktickej a každodennej úrovni. Ten rozdiel sa začal pomaličky stierať až s tým, ako sa veda začala osamostatňovať. V podstate do tej renesancie bola mágia, okultizmus a tá západná ezoterná tradícia veľmi silne previazaná v podstate s ďalšími vedeckými disciplínami, ako bola matematika, geometria, lingvistika a podobne. Jak sa veda začala osamostatňovať a s postupným nástupom osvietenstva a zároveň aj istému ochladzovaniu vzťahu ku kresťanstvu a najmä katolíckej cirkvi začala západná ezoterná tradícia preberať nejakú transpersonálnu úlohu. V
podstate začala riešiť aj tie vnútorné pochody, ktoré dovtedy v podstate riešilo to náboženstvo. Nie nutne, väčšinou sa vymedzovala voči cirkvi nejakým spôsobom, ale nie nutne voči kresťanstvu. Dôkazom tohto je napríklad martinistické hnutie, ktoré je postavené veľmi silno na kresťanských základoch. V podstate ten stav toho oddelovania vyvrcholil niekedy koncom 19. a začiatkom 20. storočia, kedy sa nejakým spôsobom znovu obnovil záujem o spiritualitu a ľudia sa snažili, pretože to, čo nenachádzali v kresťanstve, sa snažili hľadať niekde inde. A v podstate nastalo obdobie okultného obrodenia. Rozvinuli sa vtedy vlastne dva smery, aspoň z môjho pohľadu. Prvý je anglický a druhý je francúzsky. Francúzsky smer vychádzal napríklad z práce Elifasa Lévyho, Fabre de Oliveta, alebo napríklad aj zo spomínaného martinizmu. Jeho hlavnými predstaviteľmi v tom 19. a 20. storočí sú Papis, Joséphine Péladan, Stanislas de Gaita. A z tejto francúzskej vetvy potom vychádza vlastne aj český hermetizmus, ktorý je reprezentovaný napríklad Kabelákom, Keferom, Grisel, Laseníkom a podobne. Títo českí autori z veľkej miery vychádzali práve z francúzskych hermetikov. Druhá vetva je anglický smer. Tento smer je mne aspoň osobne bližší. V podstate vychádzal z učenia slobodomurárov, rozekruciánov a hlavným reprezentantom tohto obdobia je rád Zlatého úsvitu, na ktorého učení následne stávali ľudia, ako bol napríklad Crowley, Dion Fortune, Edward Waite a mnoho ďalších autorov. Ešte ku tomu 19. storočiu by som rád spomenul teozofiu, ktorá bola založená Blavackou. Teozofia priniesla hlavne východné vplyvy a tiež to není tak ako úplne príjmané, ale mala hodne veľký vplyv jak na tú francúzsku, tak na tú anglickú vetvu. Ďalšími smermi potom v podstate z teozofie sa vyvinula antroposofia. Ďalšie smery, ktoré tam boli napríklad spiritizmus. Ešte mimo tých anglických a francúzskych by som možno spomenul rád Ordo Templi Orientis, ktorý bol nemecký. Keď sme si teraz nejak nastínili to, čo vlastne znamená a čomu sa venuje tá západná ezoterná tradícia, tak by sme prešli v podstate na to, ako sa západná ezoterná tradícia pozerala a v dnešnej dobe pozerá na sny. Ja teraz budem citovať z Agripovej okultnej filozofie, konkrétne z 3. knihy z 51. kapitoly. Krátky úryvok. Za prorocké sny zde pokládám ty, ktoré vznikají z fantazijního ducha, spojeného s rozumem, buď jako důsledek osvícení rozumem působícím na naši duši, nebo jako následek rizího zjevení nějaké vyšší bytosti. Zastávali přitom naše mysl čistá a klidná, neboť jen z takových snů čerpá naše duša opravdová orákula, která můžeme považovat za skutečná proroctví. Zdá se mi, že v takových snech se tážeme, učíme, čteme a objevujeme. Také se nám z nich zjevuje mnoho pochybného, neznámého, netušeného a nezažitého. Tá kapitola je pomerne obsiahla, ale myslím si, že tento úryvok veľmi pekne ukazuje to, ako sa v podstate tá západná ezoterná tradícia v tom renesančnom období pozerala na sny. Je tam pojem prorockého sna, ale ten prorocký sen neznamenal nutne to, že by mal nejaký divinačný charakter, teda že by predpovedal nejakú budúcnosť alebo minulosť. Prorocký sen mohol znamenať aj to, že sa v tom sne človek niečo naučil. Bolo mu predané nejaké vedenie. Väčšinou to bolo chápené, že to vedenie je predané od Boha. Tým pádom v podstate tam neexistoval nejaký pojem lucidného snívania. Tie techniky ani nejak úplne zásadne neboli zamerané alebo není spomínané to, že aby sa človek sám uvedomil v sne. Ale potom to vychádza. Vychádzalo to skôr z niektorých techník. Ako príklad by som napríklad uviedol z klíčku Šalamónových. Tiež budem taký drobný citát. Střídmost v pití a jídle, omezení vášní, ústraní a mlčení ve dne je podmínkou blahých snů. Dále nutno vzdálit každou příčinu snů špatných, vzbuzujících hrůzu a oslabujících tělo. K
tomu je nutno použití pantaklu sobotního, zabaleného v bíle láce, spolu s popelem třtiny, trhané na vigílii svatého Jana a trochu jemného kužidla. Sáček uložíme pod podušku ze slovy a potom následuje latinská modlitba. Abychom měli sny pravdivé a prorocké, zabalíme pantakl sobotní neb jiný, připravený pod vlivem Saturna spolu s několika listy z požíša. Sáček položíme na čelo, pod podušku vložíme větevku vavřiny ze slovy a tam zase znova opět je latinská modlitba. Tu v podstate vidíme to, čo bolo spomínané v predchádzajúcej prednáške, že na nejaký ten snový svet, respektíve na to samotné snívanie pôsobí striedmosť pití a jedla, nejaká práca so sebou, so svojimi vášťami, byť v ústraní a močaní, venovanie sa samému sebe. A toto všetko bolo podmienkou blahých snov. Znova opäť, tu není spomínané žiadne nejaké vedomé snívanie alebo vedomá práca so snami. Ale je tomu venovaná, vždy tomu bola venovaná v niektorých knihách nejaká časť tým snom. To znamená, že tie sny boli evidentne dôležité pre tú západnú ezotérnu tradíciu. Ja osobne si myslím, že v podstate fungovalo, tie sny boli dôležité hlavne z toho dôvodu, že boli nejakým spôsobom odrazu vnútorných pochodov a tej magickej praxe, ktorú tí ľudia vykonávali. V podstate vedome s nimi asi ani nepracovali. Ďalším dôvodom, prečo tam nejak vedomá práca nebola, nie že nepracovali, ale nebola tam spomínaná, je podľa mňa aj z toho dôvodu, že a hlavne v mágii sa snaží človek pôsobiť vôľou a byť vedomý. To v podstate znamená to, že pre toho mága technicky vzato není problém uvedomiť si v tom sne, že aby tam bol vedomý a aby tam niečo spravil. Nikdy to nerozoberali a neriešili nejak do hĺbky. V podstate by sa dalo povedať, že napríklad pri mystike je vyložené nevhodné alebo neodporúča sa zasahovať do tých snov. Pretože tam je to zase chápané tak, že pokiaľ je nejaký prorocký sen alebo má ten sen nejaký hlbší význam, tak je to dar od Boha a ten mystik do toho nezasahuje. Len sa to snaží vnímať a v podstate potom nejakým spôsobom si z toho niečo zobrať. V dnešnej dobe vlastne v rámci tej západnej ezotérnej tradície práca so snami tiež nie je nejak vyloženie, že by bola spomínaná. Skôr sa odporúča zapisovanie do magického denníka si svojich snov. Vlastne sa mi podarilo naraziť len na jednu konkrétnu techniku, ktorá bola vyložene zameraná na lucidné snívanie. Je to od amerického autora Marka Stevisha z knihy Between the Gates, Medzi bránami. Táto technika aktívne pracuje s psychickým centrom. V podstate psychické centra sú niečo ako ekvivalent indických čakier. Toto centrum je naviazané na tzv. Non-sefiru dát a je viazané na predĺženú miechu a aktivuje sa konkrétnou vizualizáciou. Pri tej vizualizácii sa v podstate jedná o to, že človek si predstaví nejakú gulu na tom psychickom centre, je to vnútri za krkom. Není to vyloženie zamerané na to krčné centrum, ale práve na to centrum, na to predĺženú miechu. Aspoň, čo som sa dočítal a čo som pátral, tak krčné centrum je zvlášť a toto centrum, ktoré by malo vyvolávať to lucidné snívanie, je považované za zvlášť psychické centrum. V podstate to je prvá fáza tej techniky, tá vizualizácia. A druhá časť cvičenia pozostáva z vizualizácie symbolov pred spaním. Sú to konkrétne symboly alchymické, respektíve hermetické. Na začiatku sa vizualizuje vždy po 7 dní jednotlivé živly. A potom následne je vizualizácia symbolov jednotlivých planét, ktoré v podstate možno poznáte z astrológie. V podstate vizualizácia tých symbolov, tých planét by mala tiež trvať týždeň. Je to pomerne... Áno, každá. No. Takže vlastne viac menej tá technika vyjde na cca nejakých 12 týždňov.
plus minus autobus, keď sa človek naozaj tomu venuje intenzívne, nepozabudne na to. Zavazuje do prodloužení jízdy? Ne. Najprv v podstate vizualizuješ aktiváciu toho psychického centra. Jasne, tak nejaké rozsvícení, no. A potom v podstate ideš spať, to väčšinou robíš nejak v zvlášť priestore a potom si ideš ľahnúť a pred spaním vizualizuješ ten daný symbol. A ideálne buď človek tú vizualizáciu ukončí, alebo v tej vizualizácii zaspí. Takže symboly vizualizuješ. Áno, vyložene symboly vizualizuješ. Tá vizualizácia tých symbolov je hodne dôležitá, pretože v podstate rozvíja v tele niektoré energie, rozvíja v tele niektoré vnútorné štruktúry, ktoré súvisia napríklad so snovou pamäťou a s inými vecami týkajúcami sa vizualizácie, fantázie a podobne. Zároveň je tam obrovská výhoda tá, že človek sa zameriava na nejakú konkrétnu prácu a vie, že tá technika je zameraná na to lucidné snívanie. Tú techniku nerobí pre nič iné. Samozrejme, ako je v hermetizme a v tej západnej ezoternej tradícii bežné, tá technika je síce zameraná na lucidné snívanie, ale rozvíja aj ďalšie iné veci. Je viac vrstvová. To znamená, že napríklad lepšie človek v podstate potom pri iných technikách, ako je napríklad používanie tzv. Magického hlasu, kedy sa intonujú v podstate hebrejské písmená alebo božie mená, tak pomáha to v podstate lepšie precítiť tú samotnú intonáciu, plus tá vizualizácia tých hermetických symbolov naozaj otvára rôzne brany a má to aj vplyv priamo na ten snový svet. Ten snový svet sa začne postupne prispôsobovať tej hermetickej symbolike, to znamená, keď človek v tom sne je, dokáže si, aj keď je to bežný sen a není lucidný, na základe tej symboliky si vie podstatne lepšie vyložiť, čo sa v tom sne odohrávalo a aký to má pre ňoho význam. Áno, zároveň je tam istá nevýhoda, že dáva to určité hranice a človeka to smeruje nejakým spôsobom. Ale myslím si, že hlavne na začiatku, keď sa človek začne venovať nejakej duchovnej praxi, tak je ideálne pri nej vydržať aspoň cca nejaké 2-3 roky a neskákať do systému, lebo potom v tom nastane hrozný maglajs. A už potom ani samotný človek sa nevie v tom vyznať. V podstate toto je jedna jediná technika, ku ktorej sa mi podarilo z tých moderných autorov nejakým spôsobom dopatrať. Potom napríklad ešte práve Michael Craig, ktorý v podstate sa vo svojich dielach venoval hlavne ceremoniálnej mágii, tak práve odporúčal zapisovanie, vyloženie si viesť snový denník mimo magického a zapisovať si jednotlivé sny, ako rituály a tá magická prax má vplyv na tie sny. Je to tiež pomerne zaujímavé, pretože človek, keď sa potom ku tým snom spätne vracia, tak môže v tých snoch vidieť nejakým spôsobom určitý vývit. Ale to už bolo vlastne spomínané aj v minulej prednáške. Takže ja vám ďakujem za pozornosť, to je v podstate z mojej strany všetko a teraz by som asi predal slovo Otovi, pokiaľ nie sú nejaké otázky.